Takže čaute. Čaute, Pri našom vlogu. Akurát sme na ceste do Senca, na Senecké jazerá. Ja vás potom opustím, nechám vás iba s Maxom. Yes. On vám to tam všetko natočí, ale potom sa vrátim. A večer nás čaká party. Diskoška, Mega originál. party, takže vás tam zobereme všetkých. Ak ste nemohli prísť na túto super party, tak si to môžete kúknúť tu. Nevadí. Už sme v Senci. Hej. Ideme hľadať Maxových rodičov. Nevieme, či tu sú už, ale dúfajme, že áno. Keď nie, tak si sadneme na kofolku zatiaľ a počkáme. Hej. Čaute, sme tu späť. Veď ja sa vlastne nemusím v kuse zdraviť. Nie, to nebude, práve že sa nemôžeš. Veľmi divné bude, keď to postriháme a pri každom bude, že čaute. Dobre, tak tým pádom sme už tu. Pijeme kofolku. Ja mám pivko a čakáme na mojich rodičov, ktorí tu už mali byť, ale rozhodujú sa ešte na aký hotel sa idú ubytovať, lebo oni sú blázni a rozhodnú sa proste v ten deň, ak vlastne niekde prídu, takže si zoženú hotel. No, je tu dovolenkovo. Je no, však ja to môžem Pekne. ukázať. Úplná dovolenka Aris. Pokračujeme ja sám v tomto vlogu. Dorota išla teda na tú oslavu. Ja som tu už s rodičmi. Oco si šiel zaplávať. Tam niekde vzadu pláva, tam ho ani neuvidíte. A mama je niekde tu podo mnou, ale nevidím ju. Tam sa tu vejpú. Chillujem si, vibujem si. Za chvíľu by mala prísť Miška s Marekom. Čaute, takže pokračujeme v tomto tripe a práve odchádzame, že zo Senca, bolo tam perfektne, bolo tam strašne horúco. Neviem, či to je vidno, trošku ma aj spálilo. Dal som si kebab, Dorota sa vrátila zo narodeninovej oslavy, trošku sme tam počilovali a teraz práve cestujeme späť domov. Z domu, doma sa ideme pripraviť a z domu čakajte kontentov, lebo ideme na party. A dúfam, že tam bude mega diskotéka, že tam bude Kali, Rytmus, Temerea a však bude to hádam party ako Mike Spirit tam bude inak. No mal by tam byť, ale neviem na 100% či príde. Ale však uvidíme, pre nás to je ešte hodinka, ale pre vás je to, že jeden strih a sme tam, takže môžete sa tešiť na zabavku. Čaute. Takže sme ready, dal som si 2 perky. Takže teraz ideme, objednali sme si Bolt a za 10 minút sme tam, takže sa vám ozveme a ideme spraviť party, diskotéku. Takže serus Nikolásko, môj krásny milovaný. Ahoj, ahoj, Ako sa cítiš na tejto showke a čo vlastne tu budeš ty robiť? Toto je showka menom UAV 00, je to úplne prvá showka zo série UAV, ktoré budeme organizovať v spolupráci s Brockway. Toto je Brockway Night, kde hráme iba čisto Brockway Night. Je tu KB, jediný, najlepší plug and B rapper, ktorý je na Slovensku, pochádzajúci z Popradu, brácho. Táto showka, ktorá sa nachádza v A4, brácho, A4. Dobre, tak poďme vnútra. Tu máme návštevníkov, ktorí sú tu z UAV. Máme tu všetkých. Toto je môj barber napríklad. Keď sa môžeš pozrieť, toto je môj barber. Menom Samo, Grim Enjoy, jedine Grim Enjoy. Strihať, kamo, hneď. Potrebuješ to, kamo. Potrebuješ to, aj keď si myslíš, že nepotrebuješ, tak to potrebuješ. Keď tu prídeme, tak tu je taká, vieš, ticho. Vieš, týpek tu sedí. Ale... No... Tu máme napríklad bar. Tu sa deje všetka tá zábava, kde sa kupuje ten alkohol. OK. Máme tu testu za barom. Jak si to zatiaľ užívaš? Mega popiči. Zatiaľ si to užíva mega popiči. Tu máme lístky. Užívame si? Áno, tak. Kejme dovnútra. Akurát hrá Lil Boy Bob. Special guest na tejto akcii. Čo ti jebe? Máme tu všelijakých ľudí. Máme tu napríklad Alex, ktorá tu dneska vystavuje svoje tematicky hororové obrazy. Ako si to takto užívaš? Je to super. Super.
versus Popradu. Máte Čurny, Juro Čurny a Turniket! Jedine. Ale kokot! To tento sa tu zjavil! Pekný večer! Na život si natáčame! Natáčame, či sme živo? Vôbec ho nepočujem. Natáčame alebo sme živo? Natáčame. Pekný večer, prajem! Zdravím toto Maxo, Ďaďo, vítaj medzi nami, konečne si sa tu ukázal. Zdravím toto aj Dorotu, užite si večer. It's Scarlet Beach. We're in this beach. OK, my man. We're gonna see Brockway and stuff, you know. And I'm really happy to see this, you know. Bude klesať, cítim sa, jak sa zabíjať. Sebe vampíra, môžem z vysoká jebať ten čas. Uverím si to more, šarababím sa. Dneska sa nočí more zverí, idú do mesta. Potom na Foxo, potom na krát, bude krát. Nemám manipulo, aj tajne, že stále jebať. Sme na dostihoch a prší. Extrémne. Prší dosť. Další pánom na název Levon, následuje pán Trenkraj v Družovom. Prvý získal první vítězí Pascoli a na třetím místě. Ako si užil tvoje prvé dostihy? Prvý pretek bol dosť v pohode, stihol som spraviť aj nejakú fotku, takže Okay. výborne. Teraz je naša misia kúpiť dostihový program, aby sme si potom mohli staviť. Takže musíme nájsť dostihový program, ktorý by mal byť v nejakom stánku. Neviem v akom vlastne, takže musíme nájsť, kde majú dostihové programy. Mali sme misiu zohnať dostihový program, tak sme to zvládli, tak už ho mám. Vlastne to je taká knižka. Je to taká knižka. Tam je napísané všetky tie o tých koňoch, a ktoré kone pretekajú a všetko o tom dostihu, ktorý ide byť. A podľa toho si vyberieme toho, na ktorého si budeme staviť. Ja už som si vybrala. Samo si ešte nevybral. Ideš si staviť? Zatiaľ nie. Táto peťka je moja, to je môj víťaz. A môj je tento. Táto trojka? To je tá Dorly? Áno. Ona je úplne malinká. Je chudunka. Vidíš, aká je nízka? Ja vás poprosím na výhru na tento dostih, vy trojku a kôň číslo 3. Koľko dáme? Dve? No, daj za dve. Za 2 eurá. A musíš dať ešte dať ďalšie. Potom ďalej tento istý dostih. A ty chceš? Na víťaza peťka. Tiež za 2 eurá. Tešíš sa? Už máme stavené. Ty máš? No tam je otvorená, nie? Ako? Tam je otvorená. Aha, nie, tam je nové, tá tam nebola podľa mňa. Vysokánska, sa pozrieš tej zákrute. Tá tam nebola. Vidíš ju? Videla o ten centimeter? Ukáž jej, lebo nevidela presne. Máš to natočené? No jasne, pozeraj. To ale naozaj bolo akože ochop. To nebolo ani onos. Áno. No takže Maxo tu vymýšľa, na koho si ide staviť. Tvári sa úplne to tu číta. Neviem ešte. Ja idem staviť na tohto.
Mickey, Minnie. Lachsvon na 3. mieste. Crash Test. Naozaj, Minimals tu chodí. Ideš sa odfotiť? Damiana, nechceš si odfotiť myš? Ako myš? Túto. Hej. Aj taká stokárka Petržalská v tom chodí vnúka. Damianisko. Samo si nemôže ísť staviť, lebo sa nebol overiť. A Damian nenosí so sebou občiansky, takže tiež si nemôže staviť. Takže... Môžem sa aj zoveriť, ale nechce sami. No, teraz som si stavila na koniec číslo 5. Číslo 3. Dobre. No, a tá 5 je, že free folly a toho už sme ho párkrát videli tu. A dneska by mohol vyhrať podľa mňa, takže uvidíme. Max to stratil proste tiket, čo si podal. Spravil som si nový, to je jedno. Takže teraz teraz vyhrá štvorka. Teraz keď vyhráš štvorka, chalani, tak si je hotový. Sám ho povedal, že tiež by si stavil na štvorku. Našli sme novú tribúnu, kde sme ešte nikdy neboli. A je to tu vyvýšené. Vyzerá to tu celkom fancy, asi najviac zo všetkého. Reálne. Je tu aj také súkromičku, že tu nie je toľko ľudí, lebo tam vpredu je strašne veľa ľudí. Ale nevidím ani odkiaľ štartujú zase, lebo som slepá. Vidíte ich? Aha, jen tam sú naozaj. Na bariére je lepšie vysadená kultúra s Petrom Polekom, taký vidím, číslom veľa vymierišťa pod rukami. Štepana Mazura, Karlsson na posledných sa nasaduje potom Brasilica Free Ty si fotil Pilsimu tú ten album cover. Update je taký, že zase prší hrozne. Takže sa tu zase nedá sa tu premiestňovať nikam. Sadli sme, už zase nie sme na tej super tribúne, už sme naspäť na tejto basic v prvom rade. Ale kone štartujú odtiaľto, čiže hneď spred nás. Takže to je celkom fajn a asi aj budú končiť tu, takže neviem, aj tu hrozne veľa ľudí, na to, že takto prší, tu bežne nebýva toľko ľudí, ani keď je pekné počasie, tak tu nebýva toľko ľudí, ako je tu teraz a to je, že hnusne. Maximum Risk bol prvý celý čas teraz, čo som počul. Znova sklamal. Už ho na budúce nedám a zasa vyhrať.